V posledných rokoch sa na Slovensku odohrala významná zmena v oblasti kultúry. Po rokoch podpory umenia, ktoré bolo často kritizované za svoj liberálny a protinárodný charakter, ministerstvo kultúry preberie strana SNS. Poslanec Národnej rady Tomáš Taraba k tejto téme zaujal jasný postoj a prezradil, čo je skutočnou kultúrou a čo si zaslúži štátnu podporu. Natáčanie filmu Svinia nie je kultúra rovnako ako financovanie dúhových festivalov z rozpočtu štátneho fondu podpory umenia. Podpora umelcov, ktorí hlavnú agendu majú nadávať na Slovensko, ktorí sa smejú z našich tradícií, z našej identity a myslia si, že budú určovať, komu oni dajú pečiatku kvality, je veľký omyl. Som rád, že Slovenská národná strana dostala ministerstvo kultúry. A ak slniečka pôjdu kvôli tomu do štrajku, aspoň ušetríme peniaze a pošleme ich na maticu Slovensku, ktorá nemá ani na kúrenie. Nikto tu pred Hricovou a spol cúvať nebude.